Ahojte, určite sa zapýtate, prečo na sebe masku. Masku mám na sebe pretože v piatok bude Halloween a konečne mi došla aj krabička Ladybox, ktorá bola avizovaná ako halloweenská, takže preto tá maska, len ja asi nebudem mať počas celonatočné tú masku na tvári, pretože mi padá. Je to na takú stužku, no. Takže asi si to dám dole. Ale, vidíte, už to padá, takže už to môžeme dať rovno dole. Masku doniesla mama z Benátok, takže konečne našla svoje využitie. Dobre, ale poďme k Ladyboxu. Ladybox nám opäť prišlo v takejto krabičke, tu vám môžu ukázať, ale predstavať nebudem. Opäť je to ružové s čiernym, alebo teda šedými kvetinkami, šedým vnútrom. A čo sme našli v balíku? Ako prvé tam bol časopis Krásna a zdravá. Je to číslo 10. Neviem, nepoznám ten časopis. Rada si ho prečítam. Uvidíme, o čom to bude. Dobre. Potom ako ďalšie som tam našla kartičku položmi, voucher, zľava 100 korún. Stále ešte premýšľam v eurách. Je to na ľubovoľnú sukňu z modného e-shopu poshme.cz. Je tam potrebné zadať teda nejaký kód. Takisto nepoznám túto značku a pozriem sa určite na web, ak ma niečo zaujíma, tak si niečo objednám, ak nie, tak nie. Dobre, ale čo sa nachádza v našom balíčku? Poďme na to. Ako prvé, čo asi najviac očakávali všetci, až sa z toho budú najviac tešiť, nie je táto vecička, ale je to make-up. Je to make-up, plné balenie, značka je Catrice, Nude Illusion, 30 ml. Nepoznám vôbec, akože Catrice značku poznám, ale nepoznám tento make-up. Ešte raz som ho skúšala a vyzerá, že naozaj, že sa trafili, že mi ten odtieň teda padne. Ja mám odtieň 020 Rose Vanilla. A čo je tu k nemu napísané? Má ľahký podklad a matujúci krytím. Tá moja čeština. Rozžiari pleť, hydratuje, je dlhotrvácný a chráni proti UV a UVB žiareniu. Super. Určite ho vyskúšam. Ja nemám teda vo zvyku nejako meniť svoje make-upy, ja mám obľúbenú inú značku, ale prečo nie, vyskúšam. Ak mi sadne, ak mi nebude robiť zle moje pleti, tak určite to budem skúšať. Takže to je to plné balenie, 30 ml Catrice Nude Illusion. Dobre, poďme na ďalšiu vecičku. Ďalšia vecička je takisto plné balenie, je to bronzer. Bronzer, takisto bronzer som nikdy nepoužila, nikdy som ho nekúpala, nikdy som sa o to nezaujímala. Možno to vyskúšam. Každý mi hovorí, že som strašne biela, tak možno budem teraz opálená. Bronzer. Ako sa volá? Volá sa V7 Bronzer Shimmer. Plné balenie. Ak chcete vedieť, tak má 14 gramov. A je tu napísané, že trblietavý púder dodá farbu a neodolateľné odlesky. No, dúfam, že sa to nebude nejako veľmi lesknúť. To by som veľmi nerada. A nie, je to super. No dobre, sú tam teda, ako píšu, nejaké také trblietky. Uvidíme. Vôbec neviem, ako sa to používa. Bronzer. A je dosť tmavý na mňa. Nevadí. Ja ho určite v lete vyskúšam. Ako ďalšie v krabičke sú raz, dva, 3 cestovné balenia. Sú to raz, 2 a 3. Poďme ale za radom. Takže ako prvé je to, budeme si mali ťaháčik, vlasové tonikum, ktoré obnovuje kvalitu a zdravie pokožky hlavy.
ukludňuje podráždenú kožu. Preniká do pokožky a dodáva vlasom objem. Naviac úžasne citrusovo vonia. Poďme to vyskúšať. Naozaj krásne vonia. Moje vlasy si určite zaslúžia objem, takže určite to rada vyskúšam. A ak to bude fajn, tak si kúpim aj plné balenie. Dobre. Potom ďalšie cestovné balenie, je to vyšší. No, tak to celý prečítam, proste vyšší. Je to 3 v 1 micerálna voda. Takisto cestovné balenie, takisto... Aha, nie, tento má 30 ml a to vlasové tonik má 60 ml. No a micelárna voda, určite každý vie, že micelárna voda, a je tu, že odličovacia micelárna voda, jemne odličuje, čistí, ukludňuje pleť a oči. Je vhodná aj pre citlivú pleť, to je super, pretože moja pleť si zmyslela, že bude citlivá, takže teraz musím meniť celú kozmetiku, čo sa týka aj na pleť, aj na oči, aj na odličovanie, na všetko. Vyskúšam. Vyšší používam nejaké produkty, ale túto micelárnu vodu som nemala. A posledné je tu značka Palmer's. Je to telové mlieko s vysokým obsahom kakaového masla, vitamínu E a kolagénu s elasténom, ktoré bolo špeciálne vyvíjane pre namáhanú pokožku, predchádza vznikaniu stria. Pečuje o suchú pokožku. No, tak je tu obrázok tehotnej ženy, takže pravdepodobne je to špeciálne myté pre tehotné ženy, ale proti striam, no, škoda, že som to nemala skôr. Raz mi to už asi nepomôže. Dobre, poďme ďalej. Posledné, je tu napísané, že je to vyšší bonus, takisto vyšší, a je to 1,5 ml. První sérum od Vichy pre pleť, skúšanú životom pre nevídanú premenu kvality pleti. Účinne pôsobí na všetky aspekty pleti, negatívne ovplyvnený životným štýlom. Farba, kontrast, výraz, rovnováha pleti. Wow! Veľmi silný popis, uvidíme, či to bude aj fungovať. Takže to je vlastne všetko, čo sme našli v Ladyboxe. Čomu sa teším, lebo ja sa vždy niečomu teším. Teším sa make-upu, ktorý môžem vyskúšať, ktorý som už dosť dlho nezmenila. Takže možno... Ale zase ak ho zmením a nikde ho nekúpim na Slovensku. Kde ho môžem kúpiť? Kúpim ho... Drogeria, Rossmann, Tesco, Kaufland, super, no tak verím, že to niekde u nás kúpim. Potom tu máme bronzer, ktorý vyskúšam, ale asi až v lete. A cestovné balenia. Takže to je ten krém na namáhanú pokožku, micelárna voda a vlasové toniku. Som strašne zvedavá, čo to spraví s mojimi vlasmi, či im to dodá objem, alebo čo sa s nimi stane. Dobre. A samozrejme tá vzorka na životom skúšanú pleť. Super. Takže to je všetko, čo sme našli v Ladyboxe. Takisto je tu nejaký voucher, ktorý možno využijem. A lúči sa s vami princezná, no som princezná Klepy. Lúčim sa s vami a teším sa na ďalšie video.